Ideme demontovať tieto nekvalitné plastové dvere v obci Komiatna, zamontované v pivničných priestoroch zákazníkovej novostavby. Budeme ich meniť za naše nové vchodové dvere v plnom prevedení a orechovej farbe. Sympatický zákazník približne v mojich rokoch ma našiel na sociálnych sieťach, hneď mi zavolal, dohodli sme sa na obliadke, následne aj objednávke. Pri demontáži starých dverí sme sa snažili nepoškodiť elektrický kábel, ktorý bol vyvedený okolo zárubne pôvodných dverí, a taktiež sme sa aj snažili čo najmenej porušiť pôvodné špalety. Keďže sa jednalo o pivničné priestory, tak sme dávali pozor, aby murárske práce boli čo najjednoduchšie, nech to zbytočne nepredražuje celú montáž. Pôvodné špalety som obrusil, napenetroval, natiahol cementové lepidlo a ukončil som to minerálnou omietkou, ktorá je veľmi dobrá práve na špalety, čo obzvlášť platí pre pivničné priestory. Ak sa vám moje videá páčia, budem rád, ak ich olajkujete a prezdieľate. Ak vás niečo zaujíma, tak mi napíšte komentár a vidíme sa na budúce.